a bude to drotárska kapsa. Nuž a celé toto dobrodružstvo sa začne tým, že si vezmeme pekné karé a narežeme si ho na takéto hrubšie plátky. Z týchto plátkov si potom môžete narezávať kapsy, ale je tu aj jednoduchšia verzia a tou sme išli my, veď prečo si život nezjednodušiť, ak sa to dá, a to je, že teraz každý tento hrubší rezník pekne vyklepeme a budeme si plniť mäsové rolky. Takže trošku sa vyhráme, ako to vždy chodí, a po chvíli máme krásne obalený každý kúsok mäsa. No a dáme si rozpáliť pekne olej na panvicu, dusiť na miernom ohni, to by mu malo úplne v pohode stačiť na to, aby bolo dobre mäkučké. No a vlastne to je celý trik. Žiadna veľká veda. Ideálna príloha, pečené zemiaky, ryža, slovenskú ryžu si vieme predstaviť,